Varenie je obrovská zábava, hlavne keď to ide tak, jak má. Keď varím, tak myslím na veľa rôznych vecí a najväčšia je asi tá sústredenosť a koncentrácia na to, aby to jedlo čo najviac chutilo tomu hosťovi. Toto jedlo vzniklo na základe mojich skúseností z Dánska, z Kopenhagenu, kde som pred pár mesiacmi bol na stáži v thajskej reštaurácii Kin Kin. Ja osobne mám veľmi rád makrelu a mám k nej úctu aj napriek tomu, že je to jedna z tých lacnejších rýb. Každým jedným sústom, ktoré si ten človek dá, ktoré ochutná, sa tou emóciou môže preniesť priamo do Thajska. Môže zažiť celý ten priebeh, celý ten prierez, tú plavbu po Mekongu. Ten človek má možnosť ešte predtým, ako ten šalát ochutná, nasať tú vôňu toho zaudeného kokosu so škoricou a s anízovým korením. Samozrejme, thajská kuchyňa je charakteristická aj tým, že je pálivá, je tam čili, takže je možnosť cítiť v tom dressingu čili, je tam palmový cukor, ktorý je sladký, takže všetky tieto chute sa ako keby prelínajú. Som veľmi hrdý na to jedlo.